Dieťa, rodič a šport. Tak sa volá dvojdňová konferencia v Banskej Bystrici, ktorej cieľom je nájsť riešenie, aby mali deti v dnešnej dobe bližšie k športu ako ku internetu či televízorom. Zúčastňujú sa aj profesionálni športovci, tréneri či učitelia. Tá situácia na slovenskom športe nie je dobrá v tom, určite to sa zhodnú asi všetci, že deti dnes málo športujú, hlavne majú nedostatok tej prirodzenej pohybovej aktivity. Myslím, že sa to podceňuje, ten taký masívny šport pre deti. A myslím si, že aj štát to podceňuje a podceňoval to už dostatočne dlho. Podľa slov úspešného hokejistu je to, že deti menej športujú aj problémom doby. My sme vyrastali na ulici, že my sme si sami vytvárali športy, ktoré sme chceli hrať a my sme si určili, kedy chceme hrať, v podstate celé dni sme boli na ulici. A čo tá doba sa zmenila a s tým treba žiť, to nie je nikoho chyba, len proste je iná doba a ja si neviem predstaviť, že môjho 5-ročného chlapca by som nechal na ulici celý deň. Keď som ja bol malé dieťa, tak naozaj mal som 5-6 rokov, prišiel som z tréningu, zobral som si chleba so šunkou a išiel som na 3 hodiny von. Viacerí účastníci konferencie sa zhodli, že veľmi dôležité sú aj stavby ihrisk, kde deti začnú rozvíjať svoj pohyb. Keď je tam pekné ihrisko, tak to dieťa si zahrá. Rodič si tiež oddychne, lebo to dieťa sa tam hrá, prehrá a proste to dieťa začne chytiť vzťah k pohybu. A to je veľmi dôležité u malých detí chytiť vzťah k pohybu a potom sa to ďalej rozvíja. Dôležité sú iste, že najmä detské ihriska. Veľmi dobrý počin bol tie multifunkčné ihriska, čo sa porobili po dedinách a po mestách. To určite pomohlo a napomáha k tomu, že naša mládež môže športovať. Konferenciu zakončia podpísaním deklarácie, v ktorej by mali byť presné a funkčné návrhy či riešenia, ako priniesť viac športu do rodín.